Ďakujem, že ste si zapli toto video. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite kliknúť na tlačítko odber alebo subscribe dole červené a už vám neunikne žiadne moje nové video. Ja som sa teraz pripojila s niečím doterackým, takže koho nezaujíma, môžete sa rovno aj odpojiť. Chcela som ukázať, ako vyzerá registračný balíček, štartovací, veľký Home Essential Kit. No, viem, že som si to posteľ neupratala úplne dokonale, nevadí. Ako vyzerá takýto balíček, ktorý príde, lebo mamina si ho teraz moja objednala, septembrový. A celý týždeň ho nemohla používať, lebo som jej povedala, že idem natáčať liveku, takže keby ste mali hociaké otázky, tak sa ma pýtajte. A ja vám ukážem teda, ako vyzerá tento uvítací balíček, teda uvítací balíček aj môj, ktorý posielam. To som sa rozhodla tiež, že vám takto predstavím. A plus tento Home Essential Kit, s ktorým som sa registrovala teda aj ja. Takýto nový, zabalený, lebo ja už som krabicu samozrejme, že vyhodila, tak aby ste videli, ako to vyzerá. Takže je to vlastne balíček, ktorý je podľa mňa úplne ideálny na začiatok, pretože obsahuje 10 základných olejov, ktoré majú naozaj široké využitie a je k nemu zadarmo difúzer. No a minulý mesiac k nemu bolo zadarmo alebo v ponuke veľmi veľa olejov, takže som mamine povedala, že šup, ber si ho, lebo k nemu získaš veľa vecí. A minulý mesiac ste to aj vy mnohé využili, takže dobre ste urobili. No, tak akože prvá vec je tam vlastne, takto vyzerá ten balíček. Je tam difúzer Petal, úplne ten základný, ktorý je naozaj veľmi silný, takto krásne starostlivo zabalený. S viacerými teda papiermi. Takto on vyzerá, aby ste teda vedeli. Tento už je ako keby druhá séria, lebo ten prvý bol vlastne vynovený. Tento sa dá zapnúť teda na 2 hodiny, na 6 hodín, alebo na 12 hodín s 5-minútovaným prerušovaním. Čiže 5 minút ide, 5 minút nejde. Dá sa vypnúť svetlo, nesvieti tam ani žiadne svetelko, čiže to nenarušuje spánok. Keď si to niekto chce dať ešte aj na začiatok spánku, ja si to teda nedávam na celú noc. Vnútri teda nájdete tento kábel a tuto vnútri je vlastne takáto kontrolka červená, dokiaľ sa teda napúšťa voda, hej. A cez toto je vlastne ten nebulizer, cez ktoré sa vytvára hmla a vlastne rozptylujú sa oleje do priestoru. Takže takto vyzerá úplne ten základný difúzer Petal, ktorý máme na začiatok skoro všetci doma. Čistiť by sa mal tak raz do týždňa s octom. Mne sa to nedarí, ja som rada, keď sa mi podarí tak 2-krát do mesiaca, raz do mesiaca. Takže toto je Petal a k nemu je tam teda takýto návod a úplne na vrchu bola táto knižočka, tu už som vlastne dala von a tu vlastne nájdete produktový katalóg, rôzne teda aj iné oleje z dotery, ktoré sú tu opísané po slovensky, hej. Slováci to majú preložené, šikovní Slováci to preložili. Takže všetky tieto základné oleje tu nájdete, sú tu hlavné výhody, napríklad levandula zmierňuje príležitostné podraždenie pokožky, prispieva k relaxácii, pokojnému spánku a potom použitia, hej. Do šampónu sa môže pridať, na vankuš nastriekať, na chodidielka. Čiže naozaj hodnotné informácie, tá knižka nie je tenká, hej, že je takáto hrubšia, takže kto má záujem, môže tu nájsť, wow, super, som nevedela, v tomto sú aj vlastne tieto nálepky, hej, ktoré sa nálepia vždycky hore na olejček, čiže keď je ten olej takto v nejakej krabičke, tak nemusíte ho vyťahovať von hľadače, ktorý chcete, ale hore sú vlastne tieto cup stickers, ktoré si tam môžete nalepiť, takže aj toto teda pridávajú k tejto knižočke. No a keď sa teda pozrieme ďalej, tak to sú vlastne tieto olejčky, je tam 10 kusov. To je asi ťažké, či tu ešte niečo dali, aha. To ešte nie.
A tu katalóg je taký ťažký, takže tam už nič není. Ale takto krásne zabalené. Dalo by sa povedať, že aj tak ekologicky v takomto papieri. Nájdete teda 10 olejov. Jeden je 5 ml a ostatné sú 15 ml, ktoré teda obsahujú 285 kvapiek. Tento jeden je teda menší, ten sa vo väčšom nevyrába. Má taký bezpečnostný uzáver, aby náhodou nedošlo k tomu, že by ho niekto chcel vnútorne užiť, pretože obsahuje wintergreen. No a ja vám len tak v krátkosti predstavím teda, aké základné oleje sú v tejto sade. Veľká voňavá lekárnička, to inak voláme, alebo Home Essential Kit. Home Essentials Kit. Takže sú tam vlastne 4 zmesy a 4 zmesy. Hej, a 6 jednodruhových olejov. Takže čo sa týka tých jednodruhových, tak úplne základný je citrón, lemon, ktorý má naozaj veľa využití. Je to najlacnejší olej, ktorý teda doteraz ponúka, ale za tú cenu, čo dostaneme, tak je to naozaj fantastické. Dá sa s ním teda čistiť, môže sa pridávať do rôznych čistiacich prostriedkov alebo do pračky, do umývačky na prevoňanie teda prádla alebo na dočistenie v umývačke na riady, alebo my sme si teda dávali von z vlasov živicu, žuvačky. Videla som také videá, kde mamičky, keď dávajú také gumičky gumené, tak s ním tú gumičku vedeli kvapli a gumička sa roztrhala. No, dneska to bude zaujímavé. Mama, pozri, to je vlasy, ako som urobil. Hej, dobre, Sarolik, môžete ísť teraz von, lebo te tam tu teraz rozprávam o olejčekoch, dobre? Tu sú tety, ale ty ich neuvidíš, dobre? Kde? Tam vnútri v telefóne pozerajú. Keď môžeš ísť von, dobre? Lebo te tam teraz rozprávam. Choďte za babku na chvíľu ešte, okej? Krásny máš jazyk. Dobre. Takže citrón sa dá využiť. Sarolik, môžeš? Aj odstrániť. Mama, ona teba vidí? Áno, tety ma vidia, ale nemôžu s tebou rozprávať, len ja môžem rozprávať, vieš? Dobre, ja ti to potom ukážem, ako to vyzeralo, dobre? Choďte teraz dole, ja vám to potom ukážem. No. Pardon. Mali sme tu vyrušenie. Takže citrón, skvelý na vyčistenie napríklad aj nálepiek z hociakých fliaž, keď potrebujete, alebo aj z týchto, čo sú vlastne olejčeky v ňom, a vyrobiť si dekoráciu, ktorú som dávala nedávno na storky, alebo to sme úplne vyrušili. Citrón je skvelý aj na odhlieňovanie. Natrie sa teda zriedený na hrudník, vlastne keď je nejaký taký mokrý kašel, alebo aj takto vzadu na chrbátik, na chodidielka, keď sa zriedi do rolónu, hej. Ale treba dávať pozor v lete, lebo je fotosenzitívny. To teda dievčatá, s ktorými telefonujem, vždycky na to upozorňujem, takže citrón je dobrý aj na koncentráciu. Má naozaj veľmi veľa využitia. V difuzori teda na antivírusový, antibakteriálny rôzne patogény teda ničí. Potom z takých tých základných, teda čajovník, ktorý veľmi často spomínam, ten je tiež perfektný na vyčistenie vzduchu, alebo pri nádche teda ho zriedíme s nejakým rastlinným olejom a dá sa potierať takto na nožtek. Ja už teda som prešla z tých šparátkov, z tých paličiek, čo sú do uší, už to nedávam tak. Ešte som si to zjednodušila, pretože mám rada jednoduchosť a začala som, teda zriedila som to normálne do rolónu. Takto a detičkám poviem, nech si ho teda takto oni nanesú na prštek a sami nech si potrú na prst a nech si ho sami aplikujú vlastne takto na nos, pretože ako vieme, deti radi všetko robia sami, takže je to pre nich ešte oveľa príjemnejšie a je to veľmi rýchle, len takto rýchlo šup šup, natrieme na nos a ideme ďalej. Keď sa teda keď si na to spomeniete, tak je to dobré robiť viackrát za deň, aby vlastne tento antivírusový olej pomohol odstrániť teda
sopliky. Takže to je čajovník. My aj keď teda nám prichádza nejaká choroba, tak ho veľa difúzujeme. Potom je tam základný olej levandula. Ako sa hovorí, keď nevieme čo použiť, tak dávame levandulu alebo kadidlo. Takže levandula je tu tiež večer na upokojenie, na spánok, na skľudnenie aj emócií, tiež dobre pri chorôbkach úplne pre najmenšie detičky, takže levandula, základný olej. No, ďalej je tu kadidlo, môj teda obľúbený, ktorý tiež dievčatám vo videokole veľmi často spomínam, lebo je to král olejov, znásobuje účinky všetkých ostatných olejov 10-násobne, či už v rolóne alebo v difúzeri. Je vhodný aj na pleť, na vrásky, na skincare. Ja si ho vlastne dávam zriedený večer na tvar, neviem, 2-3 krát do týždňa. Je dobrý na hojenie rán. Teda keď máme niečo, že sa poškrabeme alebo tak sa krásne rána zahojí bez jazvy. Takže kadidlo naozaj už pre najmenšie detičky, maminky ho dávajú na pupček, keď sa narodia na zahojenie. Takže naozaj veľmi, veľmi vzácny olej, ktorý sa vyrába zo živice, destiluje a je vlastne buď z Etiópie alebo zo Somálska. Takže nie je ho veľa, je to naozaj vzácnejší, drahší a z emočného hľadiska olej pravdy. Čiže tak. Ďalej je tu peppermint, ktorý viete, že som v lete začala naozaj veľmi používať na osvieženie, ale skvelý aj na bolesť hlavy. Všeobecne aj v lete, ale aj v zime, keď chcete sa vlastne tak prebudiť, nabodiť, tak je dobre si ho dať do difúzora, napríklad pondelky, pondelky sú také pre viacerých, takže v pondelok sa tak rýchlejšie postaviť na nohy, môže sa teda zarobiť tiež do rolónu, zriediť s iným olejom, potrieť na nohy a ide sa do nového dňa, takže na to je skvelý peppermint, ja ho používam teda aj keď mňa boli hlava, máme aj silnejšie kalibre, než je peppermint v dotere, ale mne teda väčšinou zaberá ten, takže mám úžasný hlas, uspávam ma. No, tak to neviem, či je úžasné, keď uspávam, ale ďakujem. Mám ináč aj nejaké podcasty, kebyže ste potrebovali večer na uspávanie. Ďalej je tu teda oregano, tak ja budem hovoriť tak trošku asi hlasnejšie. Oregano je skvelé. To už je taký silnejší olej. Ja teda sa musím priznať, že ešte z tejto základnej lekárničky ho stále mám, lebo ho používam zriedkavejšie. Je to ako keby prírodné antibiotikum. Dá sa teda zamiešať tiež do rolónu, keď už prichádza teda nejaká chorobka už pre staršie detičky. Keď sa dá čajovník, citrón, zase všetko z tej základnej sady. Čajovník, citrón, On Guard a kadidlo a oregano a s týmto si potierať vlastne, keď už príde nejaká choroba, prichádza, cítime, že ja neviem, už sú svaly, nás bolia kosti, prichádza nádcha, takže s týmto sa natierať, dobre difuzovať, ale nie pri najmenších detičkách. Toto oregano je veľmi silné a účinné, takže naozaj veľmi super olej, ktorý pridali do tejto základnej sady. Ďalej je to R, a teda to oregano ešte sa dá pridávať aj do jedla. Hej, ale šparátkovou metodou, zastrčí sa šparátko do oleja a potom sa s tým zamieša napríklad polievka alebo nejaká talianská omáčka, aby náhodou tam toho nekvaplo viac, lebo to už bude potom silné a nejedlé. R je skvelý, to už sú teda zmesi, skvelý na dýchanie, hej, keď je teda nádcha, potrebujeme sa teda predýchať, už ten názov je teda R, obsahuje rôzne takéto oleje, ktoré sú dobré na dýchací systém. Eukalyptus, peppermint, je tu aj čajovník, citrón, ravinsara, ktorá teda bola minulý mesiac ako olej mesiaca, produkt mesiaca, takže to je na dýchanie je R. Zengest, ten ja našťastie tiež nepotrebujem moc používať, ale viem, že viacerí potrebujú, pretože je to olej na trávenie, na žalúdok, keď nie je dobre niečo sme zjedli a cítime teda ťažobu na žalúdku, tak tiež je dobré potom ho buď difuzovať, alebo si ho zriediť a zase potierať teda brúško. Je veľmi dobrý aj na odhlieňovanie, ho používame.
tiež zmiešame s citrónom a dávame teda na hrudník alebo tuto vzadu na chrbátik, takže to je Zengest. Keď je teda nejaká ťažkosť so žalúdkom, tak je výborné si ho dať, doteraz sa dá kúpiť softgelové kapsulky, hej, do ktorých sa dá teda nakvapkať tento olejček, zriediť s nejakým rastlinným olejom. Ďakujem za srdiečka, vy ste zlaté. Zriediť s rastlinným olejom a teda ahoj Julka, čau. A zjesť teda vnútorne a potom môže už pôsobiť priamo v žalúdku. Jedna kvapka, je to olej, ktorý naozaj vyvinuli aromaterapeuti a doktori v Amerike, ktorí vlastne pracujú s olejmi každý deň, čiže nie je to nejaký vymysel nás. Máme to teda od nich, takže aj takto sa dá používať ten Zengest, je naozaj výborný a napríklad aj po obede, keď si ho dáte difuzovať, tak lepšie vytrávi. Má veľmi takú príjemnú vôňu. A posledná ikona, teda predposledná, ešte tam mám jeden, ikona dotery je On Guard, výborný na imunitu. Ja ho teda nedifuzujem nejako extra, že preventívne. Na začiatku mi dosť vadil, aj viem, že manželom vašim, niektorým, čo mi mamičky hovoria, že nemajú moc radi tie klinčeky a škoricu, vonia úplne tak akože vianočne. A ja som si na ňu musela zvykať, ale túto jeseň som si ho úplne zamilovala. Sú tam horúce oleje, ktoré naozaj pomáhajú pri imunite, teda keď je nejaká chorobka, začína, alebo už prepukla. Je tam wild orange, klinček, škorica, eukalyptus a rozmarín, ktorý je ten mesiac olej mesiaca, takže naozaj už viacerým ľuďom pomohol napríklad aj pri plesni na stene, že dávali difúzor pri zaplesnenú stenu, kde bola pleseň a tá pleseň zmizla, takže On Guard je naozaj takýto zázrak. A posledný je tu teda Deep Blue, ktorý je skôr teda na to fyzické telo, keď sú bolesti rôzne. Bolesť kolena, bolesť chrbta, bolesť hlavy, bolesť hocičoho, tak to už je taký silnejší kaliber, je tento Deep Blue. Ja som ho zamiešala teda mojej svokre, ktorá po svojej mame má asi dedične s rukami reumatickú artritidu, tak som ju zamiešala do rolónu. Teraz je chcem vziať ešte Deep Blue, má teda aj krém extra, takže sa dá aj takto natierať, ktorý obsahuje tieto vzácne oleje na bolesti fyzického rázu. Takže na to je skvelý tento Deep Blue pre športovcov aj na svalovú horúčku. Takže ja to mamine zabalím naspäť, lebo to si chcela zobrať olej do roboty. Ona pracuje na recepcii, takže teraz tam majú také plexisklo, tak povedala, že si urobí ešte svoje plexisklo s difuzorovou hmlou. No a teraz vám chcem ukázať ešte len tak narýchlo, čo ja teda pridávam do uvítacích balíčkov, lebo prišiel mi jeden veľký balík, kde som investovala teda peniaze, ktoré som zarobila pre ľuďom, ktorí sa teda rozhodnú pridať k nám a vlastne ku mne, tak som vám chcela ukázať, že čo tam pridávam a ako to má pridanú hodnotu, teda okrem videokólu. Môžem On Guard natierať aj na stuhnuté ramená a krk, som seknutá ako štol. Deep Blue, no ten je skvelý. Ja keď som mala minule inak seknuté, tak ja som si dávala kadidlo a peppermint, to bolo v lete. A ja som si to natierala non-stop a za 2 hodiny mi to prešlo. Ja som to fakt dávala asi každých 15 minút. Ale môžeš skúsiť, akože tam sú tie horúce oleje, ale fakt na toto je vhodnejší ten Deep Blue, Júli, keby si mala doma. Ale môžeš vyskúšať, no alebo ten peppermint, takže peppermint a kadidlo. Dobre, takže to sú tie uvítacie balíčky, ale keďže ja som taký trošku... peppermint má, no tak si peppermint daj. Ja som taký trošku občas pometená, tak som chcela ukázať, čo mamina teda dostala ešte k tomuto balíčku. Vlastne minulý mesiac bolo naozaj doteraz štedrá a pridala toho veľmi veľa. Pridala jej k tomu teda On Guard hmlu, čo je vlastne dezinfekcia na ruky s eterickými, teda esenciálnymi olejmi.
veľmi dobrá, my používame tu aj pre detičky. Potom dala Wild Orange, celý 15 ml olej. Návšteva mi tuším ide zase. Copaiba z Diamantového klubu, ktorý je tiež vhodný pre detičky, je veľmi podobný teda ako kadidlo. Znásobuje účinky iných olejov a už naozaj pre bábätka. Veľmi dobre aj na emočnú pohodu, nepohodu, keď teda sa necítite dobre. Tu niekto mi tu prichádza. Keď sa teda necítite dobre, tak je dobre si ju nakvapať pod jazyk a obsahuje teda aj... Papa palacinku. Palacinku si papal? No, vidím. Ja by som si tuším s čučorietkami. Takže Copaiba je teraz v rámci Diamantového klubu aj tento mesiac. Je ju možné získať s týmto veľkým balíčkom. Copaibu aj Wild Orange. Takže pokiaľ by ste chceli tento veľký balíček tento mesiac, sú zase iné darčeky, ktoré vám dám ešte do storky. Ale toto bolo teda aj minulý mesiac. A čo ešte? Jeminko, ty ma hladkáš. Dotera pridala minulý mesiac. Ešte aj. Nevadí. Aj On Guard. Navyše, mamina dostala naša, že, babka? A ešte jeden Wild Orange, takže bude si Wild Orange môcť, ale tak ty zase sa míňajú veľmi rýchlo. Ty ma takto pomajkáš tu, hej? No super, to už ich ďakujem. Ďalšie teda posledné, čo tam mala, je toto On Guard. Ideš ešte si dať palacinku? Hm? Nie. Zuzka ti niečo ukáže ešte, ha? Nie. To už ja tak to nemôžem robiť. Takže On Guard, penové mydlo na ruky a k tomu Tušinku, prosím ťa. Poď. Dobre, chod a Zuzka ti to otvorí, ha? To je tvoje, ty to máš rád. On toto má fakt rád ináč. Poď, Zuzka ti dá toto mydlo. Počkaj, tak to do krabice. Ja sa ospravedlňujem. Takže to bolo mydlo na ruky penivé. Dobre, a idem na to, čo teda ja pridávam ešte k balíčkom, aby sa teda baby mohli hneď vzdelávať a vedeli čo a ako. Tak teda okrem tohto katalógu, teda, ktorý je ku každému balíčku, ja, teda moja Zuzka Zlata, posiela každému balíčky uvítacie, ktoré už toho obsahujú celkom dosť. Každému teda posielam, som objednala, to sú takéto 5 ml Wild Orange. Wild Orange 5 ml, dostane každý ako darček odo mňa, takú vzorku, ktorú môžete potom teda buď ďalej podarovať, keďže je teraz aj v ponuke od Dotery. Ten, kto si neobjedná Aromatač balík, tak k tomu posielam 2 ml balansu do takýchto krásnych 2 ml flaštičiek, ktoré si teda môžete objednať aj vy vo svojej virtuálnej kancelárii, pokiaľ ste už registrovaní. Je to 60 kusov. Naozaj veľa ich prišlo, takže takto posielame vzorky a každému pošlem ešte potom aj jednu túto prázdnu, aby si teda mohol sám niečo zarobiť. Takže balans, môj obľúbený, posielame. A kto teda kto sa zaregistruje z Aromatač, tak tomu posielam tangerinku alebo grapefruit podľa toho, čo máme. Takže to je, čo sa týka olejov. A čo sa týka týchto materiálov, tak toto je emočné koliesko. To ale nie je z Dotery, to som objednávala extra z Teramie, kde sú teda z jednej strany vypísané pozitívne emócie a z druhej strany sú negatívne. Keď ja nemám rada, keď sa to nazýva pozitívne a negatívne, teraz sme tiež mali v prednáške od Všeobecná psychológia, to bolo veľmi pekne povedané, pretože žiadne emócie nie sú negatívne, hej, emócie sú buď príjemné alebo nepríjemné. Všetky emócie potrebujeme k svojmu životu, takže toto je jediné, by som tam ako trošku vymenila. Ale inak je to úžasne takto vypísané, ja neviem, napríklad túto prečítam, hej, je zranenosť a tá zranenosť môže mať viacero odtienkov, teda zranená, opustená, ubolená, zaťažená. A k tomu sú teda vypísané buď jednodruhové oleje, alebo celé zmesi. Takže
kto chce teda nejako si pomôcť s tými nepríjemnými emóciami alebo s tými príjemnými, ich nejako podporiť, tak zase je tu toľko emócií tu je, že ja som, čo sa ja zaoberám emóciami, bola prekvapená, že koľko ich existuje, hej. Je tu pokoj, môže byť v rovnováhe, vyrovnaná, harmonická, uzemnená, prítomná, pokojná, odpočinutá, kľudná a tak ďalej. Takže toto koliesko prikladám každému. Ďalej ešte z teramie, čo tu mám, tak som si objednala týchto voňavých pomocníkov. Títo voňaví pomocníci sú taká rýchla pomoc, dá sa dať do kabelky, dá sa tam teda prečítať. Jedna polovička sú teda oleje, na čo sú, napríklad vyberiem si Spearmint, hej, je to napísané slovenský preklad, meta klasnatá, olej sebavedomej reči. A potom je tu napísané, na čo sa môže používať. Zažívate ťažkosti, kolika, bolestivá menštruácia, bla bla. Takže to si nemôžem to všetko čítať kvôli hej legislatíve. Tieto informácie my si potom teda vymieňame buď v našej facebookovej skupine, alebo ja mám ešte na Telegrame, som si robila takú uzatvorenú už s konkrétnymi účinkami kvôli zdravotníckym tvrdeniam, tu nemôžeme hovoriť moc nahlas, takže len takto skratke. A druhá časť tejto knihy sú teda už konkrétne zdravotné obmedzenia, kde sú zase vypísané oleje, ktoré sú na to vhodné. Takže to posielam ako ďalšiu vec. Potom dievčatám posielam takéto doTERRA Essential Skincare, to je vlastne jedna rada. doTERRA teda neponúka len oleje, čiže tam si viete vybrať aj prací gel, pasty z On Guard rady, napríklad ten Deep Blue krém a tak ďalej. A má teda aj skincare, hej, takže kto by chcel si môže toto popozerať, objednať, vyskúšať. Ja by som teraz chcela veľmi vyskúšať, mám že vraj super masku na tvár a takúto buličku na oči. Takže to mám ja ako v ďalšom must have, ktoré musím vyskúšať, takže to je ďalšia vec, ktorú posielam. Ten balíček je potom aj celkom ťažký, čo Zuzka posiela, ale nevadí. Ďalšiu vec je tento katalóg Žitie, ktorú teda prikladám, tak to vyzerá. A tu sú vlastne zase nejaké základné informácie o produktoch doTERRA, čiže len taký prehľad, koho zaujíma, tak si to môže potom zase prelistovať, aby teda vedel, o čom je doTERRA. A toto posledné nemôžem všetko vyťahovať, lebo je to veľmi ťažké, tak ja vyberem len jedno. Toto je vlastne katalóg príroda, základné teda prírodné riešenia, kde sa hovorí o tom, že ako teda používať doTERRA, teda difuzovaním na pokožku, alebo teda kto chce aj vnútorne. Sú teda extra aj tá softgelové kapsuly On Guard, ktoré ja milujem, keď prichádza nejaká choroba, namiesto antibiotík to vie krásne zaúčinkovať a väčšinou ľudia, ktorí to používajú do 3 dní sú fit, takže On Guard kapsule sú skvelé. Ste pripravení, zase sú tu tie základné oleje, registračné balíčky, keď si vám má niekto nejakého kamaráta, kamarátku, môže mu podarovať tento katalóg, takže to je ďalšia vec. Veľmi teda hodnotná vec je aj tento Living, kde sú vlastne už potom nejaké rozhovory, konkrétne recepty a tak hlbšie sa tu dá prečítať o doTERRA, hej, že koho to zaujíma, tak naozaj napríklad ako sa rúža destiluje a zbiera v Bulharsku. Prečo práve v Bulharsku? Pretože to je vlastne prirodzené tam prostredie a tak ďalej. Takže a je tam, má teda veľmi silné účinky a tak ďalej. Pukance On Guard. No, takže môžete si pozrieť aj túto knižku. Tu posielam tiež taký časopis. Jedna taká novinka, ktorá prišla pred pár mesiacmi, je tento katalóg, tiež nádherný. Zdravie môže byť jednoduché. Po slovensky tiež úžasné jednotlivé oleje a čo teda aj Míška minule ukazovala, naša zlatá, čo teda nás veľmi úplne povznáša, tak rodičovstvo a k nemu teda priradili olej Balance. Takže
podporuje pocit úplného uvoľnenia, ako aj pocit pokoja vo všetkých fázach života. Takže balans, rodičovstvo, základ posielame každému vzorku. Čo tu ešte mám? Aha, ešte každému posielam teda vzorku aj tejto On Guard pasty. To je taká malička, tak to vyzerá, takže každý si nájde vo svojom balíčku, môže vyskúšať aj doterácku On Guard pastu. Tak sme robili zásoby. A nakoniec aj tieto On Guard cukriky, aby ste si mohli, teda kto chce, môže vyskúšať. Ja tieto som sa rozhodla dávať už aj detičkám, akože taká alternatíva pre nich sladkosti, keď chcú, alebo keď na nich niečo ide vlastne na krk, aby im to obalilo aj tieto olej, takže obsahuje cane sugar, brown rice syrup, takže trstínový cukor a hnedý rýžový syrup a už vlastne len tie oleje, takže naozaj, pokiaľ chcete nejakú zdravú sladkosť, aspoň nejakú alternatívu, tak ja kupujem tieto On Guardové cukríky, ktoré majú teda aj v sebe tieto oleje, čiže naozaj super. No a poslednú vec, ktorú som brala, ale tak to je, hej, zobrala som ešte tieto, takto vyzerajú tie prázdne rolony, ktoré sa dajú kúpiť do terénu. Teraz vidím, že ich je tu len 5 až každému hovorí, a nie, 6, dobre, tak dobre som hovorila. 6 prázdnych za 6 €, sú naozaj veľmi kvalitné hrubé sklo, ktoré aj keď padne na zem, tak sa nerozbije, na dlažičky, vyskúšané. A my to teda riedime, ja som zobrala koľko? 1, 2, 12. A prečo? Lebo chcem babám, ktoré teda sa rozhodli u mňa zaregistrovať a objednávajú tak nejak pravidelne, tak im chcem teda namiešať tú zmes, ktorú som vám včera dávala do storiek s týmto úžasným frakcionovaným kokosovým olejom. No a do tej zmesi pôjde teda Balance, Magnolia a ešte 2 oleje, ktoré teraz nebudem prezrádzať. Neviem, možno, že to nechám ako moje výrobné tajomstvo. Hej, a ešte sme teda zobrali takéto, aby mala Zuzka mohla nalepovať vlastne tieto nálepky na tie vrchnáčiky. No a Zuzke som ešte zobrala ako odmenu za to, že všetky balíčky odosiela, ale môžem to ukázať aj vám teda. Takéto nacestovanie alebo pre detičky sa môže dať aj do školskej tašky alebo do škôlky, keď by teda chceli. Tieto 2 ml vzorky malinké, tak sa im dá namiešať a takto môžu mať po ruke vlastne aj svoje olejčeky, ktoré majú radi. Aj z tej detskej kolekcie sa to dá takto krásne do tohto hodiť, vložiť a môžu tam mať svoje. Hore sa im zase nalepí tá nálepočka malá a môžu si ísť so svojimi olejčekami. Dobre, babi, to je asi všetko, čo som vám chcela povedať. Takto narýchlo sa mi podarilo. Takže koho zaujíma, niekto sa chce pridať ku mne, kto by sa chcel teda registrovať alebo kto by chcel vyskúšať doteru, tak kľudne mi dajte vedieť. Ja toto video uložím, pretože som ho tu chcela mať uložené hlavne kvôli tomu uvítaciemu balíčku aj rozbaliť teda ten Home Essential Kit, s ktorým som sa registrovala pred 2 rokmi aj ja. Teraz budem mať výročie dvojročné. Niektoré oleje naozaj z neho ešte mám doteraz. Čo sa týka jeho ceny, tak môžem vám poslať. Nie je to žiadne tajomstvo. Ja keď som tú cenu videla prvýkrát, tak ma skoro o zem hodilo. Porazilo. Trvalo mi asi 2 mesiace, kým som to predýchala a potom som napísala, že teda OK, beriem. A keď mi prišlo ešte to zaplatiť, tak som to predýchávala ešte ďalší týždeň. No a teraz, keď vidím, koľko veľa liekov vlastne vyhadzujem nepoužitých zo svojej lekárničky, ako si viem krásne nahradiť aj nejakú skincare, pasty, čistiace prostriedky, pracie gely a takto, takže teraz už mám skôr problém si mesačne vybrať, že čo si objednám tento mesiac a čo si teda nechám zase na ďalší mesiac, aby som mala tiež nejaký ten svoj budget. Takže takto to u mňa skončilo. A keď som videla tú cenu, akorát som to tiež dneska hovorila, tak som si povedala, že
tak s týmto ja nikdy v živote nebudem pracovať, pretože ja to nebudem nikomu ponúkať, takéto drahé veci, ale to sme sa o tom tiež bavili s babami vlastne na našich zoomoch, už takých budovateľských, ktoré chceme si s tým aj nejako privyrobiť, že vlastne kto má takéto nastavenie, tak potom si ako keby takých ľudí aj priťahuje. Hej, že keď ja som bola v tom, že je to drahé, tak to aj tým ľuďom okolo mňa bolo drahé. A keď som sa ja ako keby prepla a povedala som si, že to není drahé, získavam s tým vlastne nielen zdravie, ale aj tieto produkty do domácnosti iné. A okrem toho teda aj tú komunitu, spoločnosť alebo priateľstva dievčat, ktoré sú rovnako naladené, tak to sa jednoducho ani nedá zaplatiť peniazmi, hej, že ono to má oveľa väčšiu hodnotu, než neviem, si kúpim balans za 20 €, ale čo je za tým všetkým, tak to sa nedá zaplatiť. Je to vlastne pomoc nielen v olejoch, ktorú si my teda poskytujeme v našej facebookovej skupine a tuto na Telegrame, ale aj v iných oblastiach života, čo sa týka aj materstva a tak ďalej. Je to už taký užší kruh báb, ktoré sme sa našli, ktoré tak podobne rozmýšľame a už si zdieľame aj také iné veci, než len čo použiť na nadchu. Lebo o tom proste podľa mňa je doterá, keď človek vojde tak ďalej hlbšie do tej filozofie firmy, ako sa tie oleje vyrábajú, ako neviem, rúža z Bulharska, levandula, vlastne tí, ktorí sa začnú viac zaujímať o tie oleje a o doteru, tak majú možnosť tam potom ísť, vlastne vidieť, ako sa to destiluje, vyrába, akí tí ľudia tam pracujú, ktorí sú vlastne naozaj platení poctivo každý mesiac, oni sú tiež za to vďační. Neviem, tieto citróny sú z Brazílie. Včera som pozerala práve, až teraz som sa prihlásila, ďakujem. Názov skupiny? No, do tej skupiny my pozývame len tých, ktorí sú u nás registrovaní. Cez nás, vlastne cez baby, ktoré sú v tíme pre telo a dušu. A ten, kto sa vlastne registruje, tak ja mu pošlem link a môže sa tam potom pridať. Vždycky, keď sa teda sparuje platba, tak potvrdíme. Už vlastne ten, kto má svoje ID číslo, tak to ID číslo tam dá do odpovedí. My sa pozrieme, či je sparovaná platba a potom pridáme každého, kto sa teda rozhodol pripojiť k nám. Máme to takto preto, lebo sme tam vlastne uzatvorení náš kruh ľudí, ktorí sa rozhodli podporiť nás, ale podporiť nás a byť s nami. Ale vždy je možnosť, teda už sa mi stalo za posledný pol rok, nejaké dievčatá sa k nám aj preregistrovali. Ja to nerada až takto nahlas hovorím, lebo nechceme my nejako aké výrobky, alebo aha, dotera, ja rozprávam o dotere, ale ja to všetko uložím, takže môžeš si to potom pozrieť, alebo môžete si to pozrieť, ja si rada týkam. O dotere rozprávam teraz. Takže hej, bereme to tak trošku viac ako len oleje a vlastne hej, potom máme možnosť navštíviť aj tieto destilárne a tak ďalej. A vidieť vlastne, ako sa tie oleje vyrábajú, pozerať sa na to, ako to vlastne v Amerike teraz predstavovali nové oleje, ako tam fungujú tí majitelia, ako premýšľajú. Áno, Julka, môžeš, pretože 80 až 90% ľudí, ktorí sa registrujú, sú, nechcem to hovoriť, že len, ale sú zákazníci, iba tí, ktorí to používajú pre vlastné účely. Vlastne 20% ľudí sa rozhodne cca s tým aj pracovať, ja neviem, 10, 15, 20. Dajme tomu, že 10% z toho sa rozhodne, že tu chce mať ako side job, len akože bočný príjem a úplne najmenšie percento ľudí ide do toho úplne že naplno a chcú mať z toho hlavný príjem. Takže ja hovorím, že pre mňa je napríklad táto registrácia ako keby len ako kartička v DMke. Hej, že ty si otvoríš svoj účet a potom si už objednávaš, kedy chceš, koľko chceš, ako chceš, ja ti vysvetlím vlastne vo videokole, že ako je pre teba najlepšie si objednávať, aby si mala tie najväčšie výhody pre seba. A
ty už si to robíš podľa svojho. Je tam aj nejaký... Hej, to sú tie registračné balíčky. Ja ti ich pošlem potom, keď chceš. Môžeš si pozrieť. Alebo je možno sa teda registrovať aj s vstupným poplatkom 24 €, ale my teda k našim vzdelávacím materiálom, aj tieto uvítacie balíčky, aj všetko posielam až od registrácie 100 bodov. Čiže môžeš si kúpiť registračný poplatok a vybrať si olej, ktorý ty chceš. Ale k tých balíčkoch je to všetko výhodnejšie, že nie je tam ten poplatok, automaticky ty keď si to kúpiš, tak už sa ti vracia 10% z bodovej ponuky, teda z bodovej hodnoty, do ktorej sa všetko počíta na body. Napríklad naspäť, že keď si objednáš za 100 bodov potom, tak sa ti vracia 10 bodov naspäť z toho. A toto sa dá navýšiť až na 30%. Čiže ja po roku som si to navýšila tak, že mne sa zo 100 bodov vracia 30 bodov naspäť plus 7 bodov za poštovné, čiže v podstate skoro polovica sa mi vracia v bodoch naspäť a v dotere 1 bod 1 €, takže sa to oplatí. Pošlem Juli, tebe veľmi rada. Moja zlatá. Ja si kúpim od teba šaty a ty odo mňa doteru. Dobre. Takže v tomto ja to berem ako veľkú výhodu. Naozaj, ja čo mám baby, tak tiež by som povedala, že 90% dievčat si objednávajú pre seba. Hej, že niektoré sa rozhodnú registrovať kamošku, registrovať, neviem, maminu alebo niekoho. A kto nechce, tak netreba. Nie je to vôbec podmienka a nemusí sa ani objednávať každý mesiac. Čiže v tomto je to skvelé. V Dotre je naozaj veľa produktov, ktoré sa dajú používať a je to super. Donesie mi to kuriér domov a nemusím rozmýšľať, čo mi chýba. 4 olejčiky. No, však. A ktoré? On Guard a Peppermint, už som zistila. Z liveky. Dobre, babení. Takže ja by som zajtra ešte chcela potom ukázať, čo mne prišlo tento mesiac. Nechcem to zahlcovať takto naraz všetko v jednom. Pokiaľ máte nejaké otázky aj k registrácii, tak kľudne mi píšte. Ono je to naozaj veľmi jednoduché. V podstate si len vyberiete štartovací balíček, tým si otvoríte svoj účet a už máte od nás len plnú podporu a rady. Môžete sa hocikedy na hocičo opýtať. Maminky sú... No, tak ty máš perfektný základ. Super. Lemon a levandulku. My sme tu vždycky k dispozícii a na to je to super táto teraz, že sa vždycky máte koho opýtať, keď si kúpite niekde. Ja nehovorím, ja som ani iné oleje v podstate neskúšala, len keď som bola naozaj, ešte kedysi som si tiež pálila z tých aromalamp. Som si kvapkala hore tie syntetické, no a teraz už som aj neskúšala iné, nemám nejakú potrebu, pretože viem, že doteraz má naozaj vysokú kvalitu. Viem, ako vznikala, celú históriu, čo sa tam všetko udialo a vznikli vlastne kvôli tomu, lebo chceli vyrábať čisté oleje. Aj teraz prišla na trh vanilka a tá majiteľka, keď rozprávala o tom, ako hľadali dodávateľa, tak to hovorila so slzami v očiach, že sa im naozaj podarilo čistú vanilku proste získať na trh. A verím, že čoskoro bude aj u nás v Európe tá vanilka, takže bolo to veľmi dojemné, ako ona o tom rozprávala, ešte predtým niekedy o iných olejoch, že ako sa im podarilo konečne nájsť nejakého dodávateľa, netlačí sa to len kvôli tomu, aby sa to predalo, keď nejaký nie je, tak nie je, alebo je to obmedzené, že sa dá kúpiť len jeden mesačne, keď nejaký vypadne, tak vypadne, proste nejde sa to nejako pančovať a tak ďalej, čiže naozaj sa snažia robiť najlepšie ako vedia, čisté oleje terapeutickej kvality a keď ich uvidíte, ako rozprávajú, tak si nemyslím, že rozprávajú do vetra, alebo len kvôli tomu, že chcú zarobiť. A ešte čo sa týka toho marketingu, tak vlastne MLM funguje na takom princípe, že oni si neplatia reklamu, ale platia ľudí, ktorí robia reklamu im. Takže nenájdete nikde doteru v nejakých časopisoch, televízore a tak ďalej. Dotere robia reklamu ľudia, ktorí sú s ňou spokojní. A aj preto je tých ľudí možno tak veľa a
na jednej strane je to aj dobré, pretože sú to všetko spokojní zákazníci, ktorí chcú zdieľať svoju pozitívnu skúsenosť ďalej. A ja som sa rozhodla ju zdieľať len teraz pred letom. Neverila som si dovtedy na toľko a povedala som si, že to idem vyskúšať, pretože naozaj... kedy sa vracíte? Dúfam, že v nedeľu. Uvidíme. Takže ako zvládnu cestu autom? No, teraz zvládajú veľmi dobre, s Albi knižkami sme kúpili nové. Takže zvládajú, no. Keď sme išli sem, tak sme raz stáli. Oni sú už takí zvyknutí a my im neklameme, že už tam budeme. Hovoríme, cesta bude dlhá, až pokiaľ nebude tma. Niekedy horšie, niekedy lepšie, no. Ale tak, keď už ku koncu, teraz sme cestovali našťastie, to zbehlo rýchlo, nebol nikto na ceste. Za 6,5 hodiny sme prešli rieka Trenčín, takže celkom sa to dalo. Ku koncu, keď už je zle, tak pustíme telefón. No. Ale Albi knižky sú skvelé, tie nám naozaj veľmi pomáhajú, alebo si spievame. Ale už sú väčšie, už je to s nimi naozaj v pohodičke. Dobre, babi. Idem ja tam dole za tými mojimi. Idem sa ešte povenovať, lebo večer mám prednášku zase, takže dúfam, že sa mi podarí zajtra ešte pripojiť. Zajtra si robím ešte jeden videokol, niekomu sa ozvem. A keď budete chcieť, tak mi kľudne napíšte a môžeme sa dohodnúť, ja vám všetko vysvetlím. Majte sa pekne, pekný deň, natrite sa balansom. Ja testujem moju vôňu, ktorú budem posielať niektorým babám na Vianoce, ktoré pravidelne objednávajú ako nedeľu, ale že o týždeň si slúbila. No to si ty vymyslela, Zuzi, no. Prídete vy do Chorvátska, čo bojíš? Idem za tebou dole, ty moja. Tak sa majte pekne, ahojte.